Ahojte, je sobota 14. februára a dnes sme sa vybrali do lesa skúsiť šťastie, či sa nám nepodarí nájsť vzácne huby, ohnívčeky zimné. My sme tieto hubky už voľakedy našli, ale len tak v malom počte, zo pár plodničiek, a vždy som túžil nájsť takú väčšiu skupinku. Tieto huby, keď rastú v skupinkách, tak vyzerajú skôr ako malé kvietky, nie ako huby. No a dnes sa mi takúto krásnu skupinku podarilo nájsť. To sú oni. Majú krásnu oranžovú farbu. Toto sú mladé plodničky. Som povedal, že sme ich zastihli v najlepšej kondícii. Keď sú plodnice staršie, tak vlastne v miestach tých otvorov sa cípovito rozpukávajú a vyzerajú naozaj potom ako kytička kvetiniek. Sú naozaj nádherné. Tie plodničky sú tak jemne chlupkaté. Neviem, či to je vidno na tom videu, ale hlavne na tých hlúbikoch sú také jemné chlopky. Aj na tých ústiach okolo tých otvorov. Sú to húbky, ktoré rastú dosť zriedkavo. Našli si miesto v takomto, až by som povedal, že nehostinnom zarastenom teréne. Je to taký kopček, kde sú náletové dreviny, agát, rúže šípové. Som naozaj dopichaný a doškriabaný, ale stálo to za to. Tuto je ešte jedna taká skupinka, kde je viacero plodničiek. Tu je pekne vidno tie chlopky. Nádhera.